Suché počasie ostatných dní je pohromou pre poľnohospodárov. Pšenica je vysušená a vyzerá, ako by už bolo obdobie žatvy. V skutočnosti je však v klasoch veľmi málo zrna, sú ešte nezrelé. Kto sa naopak zo suchého počasia doteraz tešil, sú vinohradníci. Vinič nemusia postrekovať proti chorobám, ktoré vznikali vo vlhkom počasí. Neohrozuje ich dokonca ani múčnatka, ktorá je inak postrachom. Katastrofálne horúčavy a sucho spôsobujú, že tohtoročná úroda kukurice je ohrozená. Teraz by už kukurica mala mať zhruba 70 až 80 cm. Realita je však iná. Okrem nedostatku vláhy spôsobil to aj 7-stupňový mráz, ktorý bol na Záhorí 18. mája. Pre náš hovädzí dobytok budeme mať obrovský problém vytvoriť bázu objemových krmív. Deficit zrážok sa podpísal pod rýchly rast pšenice. Zrn v jednom klase je však menej ako predošlé roky. Teraz, čo som si robil prieskum, tak toho máme zhruba nejakých 130 mm úhrn zrážok, takže to je jedna katastrofa. Na prvý pohľad zdá, že by sme už mohli žať, ale bohužiaľ zrnka ešte nie sú také, aby sa to dalo brať. Teploty a žiadne zrážky nevadia viniču, lebo má hlboko korene. Niektorí vinohradníci zastávajú názor, že teraz sú postreky zbytočné. Pri takejto teplote a horúcich nociach, kde je 19 až 21 stupňov, sa určite múčnatka šíriť nebude. Tí, čo sa pestovaním hrozna živia, chcú mať 100% istotu. V nejakých 14-dňových intervaloch sa nejaké preventívne postreky používajú. To, čo niekedy platilo, dnes už je inak. Bola, kedy sme sa v školách učili a gazdovia teda ovládali. Dneska pri zmene klímy už neplatia. Z Lozorna a Častej Ruslana Kurilcová, televízia JOJ.